celý deň tam už som. Kopem. Tak, poďme na to. Ideme to vyskúšať. Test. Ideme toho testovať. Prvý deň. Pekne. A bez portálov pôjdeme. Pekne loďky. A sťahovať sa. Žiadne portále. Kde sme? To je vymyslená vec. Kde sme teraz, ale mi ukáž, jak som na tom. Tuto to drží na niečom? Na tomto? Nedrží, to by to malo byť už mimo všetko. Tuto. Moment. Ešte to, kde to drží? Tuto to drží. Tuto to drží. Poďme na to. Ani nedrží už tuto. Dúfam, že teraz spadne. Posledný kúsoček toto. Tak sa na to poďme pozrieť. Toto je posledný cípik, toto by mal byť. A zatiaľ nič nepadla. Nehovor, že to nepadne. Toto mi nehovor, že to nepadne. Čo za somarinu. To má padnúť podľa Google. Ukáž. Toto drží? Nič nedrží. To je vo vzduchu. To má podľa Google padnúť. Čo to je za kokotinu? Není pravda. Čo to je za pičovinu? Však to malo padnúť. Vo videu to padlo. Všetko komplet. Nič. Tu ešte. Lenže mne hore urobil troll dieru, dve diery. A to je možno chyba. Kvôli tomu. No, to je škoda, že to necaplo celé. Podľa mňa to tie dve diery spravili. On tam urobil dieru, no. To bola chyba. Ale dosť sa tu rozsypalo. Ináč aj. A. Má celé padnúť, ne takto. Keď dám stackbreakera do zeme asi. Ja som možno, že s tým stackbreakerom mal buchnúť, alebo ja neviem. Proste nepadla. Od začiatku hry to levituje, tak potom čo je na tom videu? Je mu to celé padlo. Komplet celé mu to spadlo. Úplne. Celá meď mu padla. A iba to zbieral. Ani nekopal. To je v piči. Neviem, to je celé vo vzduchu. No. No ja neviem potom, jak to je. Skúsim zhora zakopať, čo to spraví.
Skúsime z hora. Preskočím to. Keby som stackbreakerom do toho treskol, čo by sa stalo? Robím nejaký damage do toho? 0. Dobre, ideme túto kopať. Kurva, ešte sa tu zabijem. Tak, toto je nič teda, no. Nevysypal veci zase? No. Tak, poďme. Skákanie 31 level. Môže byť. Tak, šutre a meď. To sa postralo potom, ale tým pádom, lebo ten vrch sa mi bude ťažko kopať. Nevadí, skúsim ten spodok ešte, ak sa bude dať, ale moc to nevyzerá, že by sa mohlo niečo dať. No, to. To nič. Tak ja neviem, no. Fakt to nikde nedrží. Nedrží to nikde. Ideme tu. Skúsiť odtiaľto. No jedine rebrík, bohužiaľ. Bez somarina. Dobrá, ale toto. Možno som si to zle pozrel. Tam niečo možno mi ušlo. Alebo ten troll to pokazil. Že do toho hodil proste. A to vôbec nerozsýpa. Hore sa mu moc nechce kopať, čo? Je to bieda, no. Ha! Piči toto. Čo tu je po zemi? Nič. Somariny. Neviem, jak to potom je s tým kolapsom. Možno, ja neviem, možno keby sa mi podarilo celú podkopať, lenže tam, ja neviem, no, dáme rebrík. Jak to, že však mám? Kurva, to bude. Tak, poďme na to. Bohužiaľ, no, nepadlo to. Jak to je možné? To video musím pozrieť ešte raz. Lebo raz sa mi to podarilo so silverom. Ten sa celý rozsypal. Úplne komplet. Celý silver. Celé striebro. A ja mám už oné. No. A jebol som dole. 275 mám. Dobre, môžem to ísť vysypať. Ešte mám na pár úderov s týmto. Je to bieda, no. Sa to nerozsypalo.
Jeden padol dole. Dobre, aby som si mal dať asi resting, ja neviem. To je blbosť. To nerozsypalo. Somarina. Sa malo krásne rozsypať. Podľa videa. Tak ja neviem, no. Je to blbosť. Musím si ísť oddychnúť. Resting. Nevadí, no. Tak dáme resting. Našej veži prerobenej na odpočívaciu stanicu. A už ide aj spánok. Pekne. Môže byť. Dobre, no čo už. Somalina. Žiadny kolaps tam nebol. Nepadlo. To je podvod. Jak hovado. Jaký máme level ty kladiva? Ukáž. 15. A ešte viem dať jednu šupu. To bude 16. Nešťastná meď. To v prdeli. Není pravda. Kokos. Pár 10 života mi to zobralo. S kapem. Na vlastnej somarine. Koľko mám dreva? Ešte môžem replikovať mu. Ale ja nemám toto. Tak, to poďme. Teraz moje rebriky levitujú.